A zda v žiadnom storočí nebolo v Hlohovci počuť toľkokrát zvoniť zvony, ako práve v tomto 18. V duchu známeho príslovia živých volám, mŕtvych oplakávam, blesky lámem, sa denne prihovárali jeho obyvateľom, aby zvestovali ďalšiu novinu. No v tomto období boli skôr nositeľmi zlých správ ako tých dobrých. Storočie bolo poznačené vrcholiacimi stavovskými povstaniami, chorobami, epidémiami a živelnými pohromami, ktoré systematicky ničili mesto a obyvateľov. Zatiaľ, čo prvá polovica 18. storočia bola nimi výrazne poznamenaná, druhá už prebiehala v oveľa pokojnejšom a progresívnejšom duchu. Už v roku 1702 bola v Hlohovci zriadená prvá župná lekáreň. K nej v roku 1733 pribudli dvaja medici, lekár a chirurg. Nachádzala sa na námestí, skôr narodení ju poznajú ako starú lekáreň, mladší ako reštauráciu Trattoria. Iba 2 roky po založení lekárne Hlohovcom otriasli vážne vojnové konflikty, ktoré priniesli do mesta biedu a mnohé choroby. Na sklonku roku 1704 medzi Vianocami a Novým rokom plienili Hlohovec po prehratej bitke pri Trnave vojska Juraja Rákociho a v tom istom roku aj cisárska armáda generála Heistera. Už o rok neskôr vypukol v Hlohovci týfus, ktorý trval s prestávkami až do roku 1711 a podľahlo mu dovedna 3300 obyvateľov, čo vtedy znamenalo, že viac ako polovica vtedajších Hlohovčanov vymrela. V niektorých dňoch pochovali denne až 80 ľudí. Ulice boli prázdne, trávou zarastené, domy pozatvárané, zvony neprestajne vyzváňali. Tí, čo prežili, sa zdržiavali len doma a čakali na svoju smrť. Vieme si niečo také predstaviť dnes? V roku 1739 prehrmela Hlohovcom obrovská cholerová epidémia. Po jej skončení dali Hlohovčania vybudovať na námestí známy trojičný stĺp. Do Šaštinského kostola počas procesie darovali obraz Hlohovca a za mestom vybudovali túto pôsobivú kalváriu. Pozostávala z krížovej cesty so zastaveniami zobrazujúcimi výjavy z ukrižovania Pána Ježiša Krista. Povzbudivým pre Hlohovec bol z hľadiska rozvoja rok 1720, kedy pánstvo hradu získal posledný z významných šlachtických rodov Erdédyovci. Juraj Leopold Erdédy založil za mestom v roku 1722 pivovar a v rámci rozvoja obchodu dňa 8. januára 1725 potvrdil obyvateľom Starého a Nového Hlohovca staré trhové výsady. Jeho syn Ján Nepomuk prizval do mesta veľké množstvo židovských kupcov a remeselníkov, aby ekonomicky pozdvihli mesto, čo sa odrazilo v náraste populácie. K roku 1755 mal Hlohovec 5000 obyvateľov a medzi rokmi 1720 až 1793 sa tu postavilo takmer 100 nových domov. Popri tomto všetkom vo františkánskom kláštore vznikala baroková chrámová hudba, komponovaná najmä Pavlínom Bajanom a Edmundom Paschom. Ale dobré meno mala aj tunajšia Rádová teologická škola. Umelecky a literárne činní boli okrem františkánov aj viacerí kňazi, medzi nimi napríklad Juraj Handerla, autor príručky Nového včelára. Rozsiahlymi zmenami prešiel areál hradu. Rodina Erdédy ho postupne prebudovávala na pohodlné pánske sídlo, zodpovedajúce vkusu a štýlu viedenského cisárskeho dvora. Najvýznamnejším členom rodu bol grof Jozef Erdédy, dvorný kancelár cisára Františka II. Dal v rokoch 1790 až 1800 úplne, takmer na nepoznanie, prebudovať hrad a celý hradný areál obklopil veľkolepým 16-hektárovým parkom s terasami, platanovým hájom a zámockým jazierkom. Na východnom okraji areálu dal postaviť jazdiareň a empírové divadlo,
Prebudoval aj rodovú hrobku na miestnom cintoríne a dal prestavať tunajší špitál. Týmito udalosťami sa síce ocitáme už na prahu 19. storočia, ale pre naše rozprávanie súvisiace s chorobami nemôžeme nespomenúť aj legendu súvisiacu s epidémiou šarlachu, ktorá zasiahla Hlohovec v 19. storočí. Po smrti Jozefa Erdédyho v roku 1824 sa správy panstva ujala ďalšia vetva rodu s Františkom Xaverom Erdédym a jeho manželkou Helenou. Z ich manželstva sa narodilo 6 detí: Tomáš, Karol, Imrich, Melánia, Alexander a Klotilda. A práve Kloty, ako prezývala Helena svoju milovanú dcéru, sa stala obeťou epidémie šarlachu, ktorá zasiahla celý Hlohovec. Grófka dala na pamiatku svojej dcéry vysadiť na jednej z terás pod kaštielom morušu bielu, ako živý symbol jej strateného dieťaťa. Strom je opradený peknou legendou lásky matky a dcéry. Ako je možné vďaka nezlomnej vôli, navzdory nástrahám, akými boli výchrice či blesky, ktoré do nej vypálili veľkú ranu, zachovať prostredníctvom stromu živú spomienku na blízkeho človeka.